Varovanie. Toto video je generované umelou inteligenciou. Veci, ktoré ste videli na obrazovke, alebo ktoré sa chystáte vidieť, sú často nereálne. A ak by náhodou boli reálne, tak sú prevedené v odbornom prevedení. Veru tak. Tak kvôli tomuto. Wow. Renderujem video na tretí pokus. 17 minút. Ukazuje do konca. Ak si predstavujete profesionálne video, tak toto je opak. Ešte pre upresnenie. Máňo! Čo? Čo robíš, Máňo? Však Sižíček je ako pičo, nevidíš, ak sa rozteká? To bude nezaujímavé, ide Mišovi pomôcť. Chystá drevo a ja chystám drevo pravidelne. Áno. Dobre, prídem pomôcť. Prídeme k Mišovi chystať drevo. Akademické číslo. nie. A pri to 4 litre alkoholu stiahnuť. Na zdravie, Na pravda? zdravie. Čo, správna výbava traktoristu. Si myslel, že veľa ide. Epšich. Wow. To je ešte menšie ako Eva. A to je čo povedať. Toto si môžem už rozpliecť. Som si to nechala. Dobre, vraj je tam málo majem. Miau, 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 miau. A vy ste maturanti, nie, my sme alkoholici. Profesionál. Čo, ty ideš na vysokú? Hej, Že za to, že si alkoholik? nie, že môžeš byť alkoholik nezamestnaný bez toho, aby si bol divný. Aha, dobre. Napríklad, ja keď som videla, aký je študentský život na Tuzve, na Intrak novom, tak som si povedal, že ja idem na vysokú. A že idem bývať na Intrak. Chápeš, Mima sa tohto vzdala. Kto? Mima sa tohto vzdala. Kámo, Mima, najväčší alkoholik z nás všetkých, sa vzdá pitia. No nevzdá, ale ide do roboty, chápeš? Extra. Extrém. Extrém. Naše stavy, extrém. Bá, Mám taký stav. tak je to. 11. Príprava. Toto je naše tablo. Na lieky, na lieky. Wow. Má asi veľa. Tomu sa vraví príspevok. Ale nemôžeme piť na verejnosti stane. Môžeš. My môžeme. Maturanti môžu piť čosi. Riadne tu strel. Dávaj. Maňo! Výbuch sveta! Tak to spadlo. Dobrá, Marku. Vyhrali sme. To, že ešte dneska budeme skladať nábytok, som nečakal teda. Asi nikto. Vy áno? Tak na to ich tam máš, si ich tam dal. Je, jedálny stolík. Takto treba chodiť na montáže oblečený. Slušno zabrali si. Samozrejme. Montáž na skupinu. No. Máme tu deň rozlúčky so svojou triedou vlastne. Nie so triedou. Máme tu deň rozlúčky so školou. A pripomínam si, dobrovoľne si pripomínam vlastne cestu, ktorú som kráčal 3 roky v kuse. A výnimočne je to vykosené, nezvyklo to vykosené, ale týmto chodníčkom som sa toho nachodil dosť. Čo je? Skončil som, Potrebujem video do vlogu, vieš? Daj na to, že mňa to... Však je tak. Nie, kľudne ma natoč. Dámy a páni, v živote nechoďte na drevarskú školu. Nie, ozaj.
Poď. Dobre, dobre. Ja by som bol riadny spevák, nemôžem to spievať dneska, ja? Môžeš. Dneska je tu posledný deň. Môžem to ísť. Posledný deň školy, 4 roky som tu trpel, 4 roky som sa učil, prepadol som, tak to sa vidíme. Vieš to povedať na mikrofón? Majte sa fantasticky, mal som vás rád. A to sa pomyslíš. Jo. Myslím, že tu sedieť asi nebudeme. A kde by som inde sedel? Asi tam ďalej kúsok. Tam je asi príprava. A tam je čo? No tak preokrasne. Á, dobre. Ideš sem. Občiansky. Tu je pani predsednička, dáš jej občiansky a vybereš si číslo. Nie je tak zaujímavé. Teraz dostaneš číslo a tam sa ideš pripravovať. Číslo a ideš sa pripravovať. 20 minút a potom ideš 20 minút. Aha. A všetko je jasné. Dobre? Tam sa složí prvýkrát. Nie, keď ako má premušený čas, tak niekedy sa pripravujú 20. Takto pani poslanka. Posledné 2 roky. Profesionálne parkovanie. Z toho bláta neviem. Ale Michal. Pohoda. Príprava na maturitu je? Paradná. Ja som sa dneska povozil na motorke s Miškom. Boli sme pozrieť úplne všetko, čo tu má. Krásne tu je. Tak to už je. No, zase tu máme nejaký normálny deň v týždni, akurát, že toto je maturitný týždeň. Dneska je až streda, pondelok, útorok, až od neviem kedy som nenatáčal videa. Tak aspoň teraz si jedno natočím. No, čo, máme stredu a vybavujem si veci ako bočné ešte. Maturita zatiaľ ide v pohode, dostal som 2 dvojky. Prvý deň angličtina v pohode, dostal som tému, že rodina, povedal som jej všetko, aj to, čo som nevedel, aj navyše. Druhý deň, útorok, to slovenčina, som tam došiel iba, vytiahol som si tému, pochválil som jej smajlíka, oni boli radi, že som im pochválil smajlíka. Taktiež som dostal 2, perfekt, pohoda, zajtra praktické, teda nie praktické, ale technické predmety, uvidíme, ako to teda skončí. Ale už som si pekne nadhodil takto laťku na 2, tak jednu jednotku by som ešte mohol ukoristiť. Nech to mám také pekné. A to je asi všetko. Vyváram podbehy doma, bol som kúpiť plyn ešte v pondelok a uvidím ešte, čo všetko stihnem počas školy aj po škole. To je zatiaľ všetko. No, príprava na maturitu prebehla veľmi, ako by som to povedal, veľmi výživne. Veľa vecí som sa určite poučil a zrobil, vyrobil, prerobil a tak. No. Tak teda čakáme na tie výsledky. Gratulujem.
maturíc odborných. Ja si myslím, že to dopadne fajn. A myslím si, že pondelok na chate. Keď to nevidie, tak vieš, čo bez Jo. A dosť. Takto musíš, takto. Smeti ku smetiam. Smeti ku smetiam. A lúčime sa, vidíme sa. Maturant ZV. No, úspešne mi bolo odovzdané vysvedčenie, teraz ešte trochu lietam, behám, vybavujem si veci. Ale dneska ideme na takzvané ozveny na Kyslinky na lesnú správu. Teda, no, tú lesnú správu. Kde sa ideme teda lúčiť navzájom a budeme sa lúčiť celé až 3 dni. Takže už sa teším a dúfam, že sa v priebehu aj ozvem. Ježiš, idem na auto. Som sa vraj dobrý hod v ruke. To neznie ako zlý nápad. Hej. Ale never mu, že je málo. Obľúbený nástroj. Bol si aj dole pozrieť? Onej? Samozrejme. Aj kde je oné? Mám. Točím. A to je malá, koľko ti? No ale poď už. Kámo, to sa vyjedem ako štetka. Toto, dobre, ešte raz. Zrobil. A Snehulienka už spí. No teda. Tak to mám spinkať? Aha, príprava. No teda. Čo je Sojky? Marko, čo? Sem poď. Máme tu jedného premočeného. Úspešne som dorazil. A hlavne, že prišiel. Poďme poslušiť. Dobre, poďme pozrieť tú kuchyňu. Vlog z kuchyne. Ťažko sa tu pracuje na výbere mesa. Perfektná kvalita musí byť. Ďalej sa tu pracuje na smažení cibule do zlatista. Perfektná kvalita musí byť vždy. A nikdy si nezabudnite umyť poriadne ruky. Však je tak. Špegmajster Sojka. Samo. Dobre. Dobrý deň. Aká je vaša otázka na moje meno? Nie, že by sme chceli podporovať nejaké výtržnosti, ale tamto je pekné Pajero. Ja som novodobý lockpicker, ukážem vám, ako sa také auto lockpickuje. No? Ono čo normálne by ste nevedeli, ale to funguje na Apple Pay. Hej. No a ste v Pajere. Tomu ver, do bazénu na nafukovačku. Sun is shining, the weather is free. A už pani nevidí. Akože nemá čo vidieť. No veď jasné, keď to zarastlo celé, ale riadny je to balvan. Jedna skalka. Delová guľa. Boha. Moratón je stovka, kokota koka, preto každý lokaj, pred 3 uši oka. Není po ulici a pýtaj sa moje meno, zistíš pravdu, prestaneš žiť plenom. Som stoka, pretože za superhrdina, väčšiu slávu na ulici, malé moja cicina. Robiť po uličné veci stále baví ma, na ni inšpiruje ma, ulica a spodina. Robiť po uličné veci stále baví ma, na ni inšpiruje ma, ulica a spodina. Som mnou furt po uličná rodina, až kým neodbije mi posledná moja hodina. So why can't you see we ought to be together, girl?
Treba sa vynájsť. Jednoznačne. A čo je to za mapu vlastne? Podpolanie. Otváram si mrazničku. Bereme si nanúk. Nanúk by sme mali... Ej, tie húrky, vidíš tie húrky? Oh! 10 kilo. Amňam. Ukáž sa. Úložka. Deep. Am. Hop. Deep. Dovidenia. To je môj. Tak veru. Potom som dostal, že... To zhaslo, ty si to zhaslo. Čo si kebeš? Maňo! Čemaroš! Ty Hot Wheelsko pre mňa dal. Motýlsko, joj! Neurážaj ma! A sranda to je. Ukáž to, to ide. Vyráť! Počkaj. Tak. Ukáž to ešte. Čo si? Show the moves. V kyslinkách, pičo. Že to budeš dlho točiť. Hej. A ja budem dlho točiť. Ešte ako chutne, mňam. A dobrý je. Došiel si. Stoktan. Kokot. Hlbšie musíš dať tú hadicu dnu. Kokot, ja budem mať fajný chrup. Teraz. Čistý. Ale to je už vonom, vieš, že? No ja mám strach. No daj si. Aha, už ide. No. Nejde. Stlač tú fľašu. To čije auto? Nie, teraz ti pôjde. Si istý, že to chceš robiť, to čo robíš? Fuj. It's called donation. A poriadne si cucni. Uj. Kurva, mne je z neho zle. Keď toto vidím. Není tam oné. Kokšala, ty máš riadne tmavý, Mišo. To čo máš v tom oný? Kokšala, ty máš riadne tmavý, Mišo. To čo máš v tom oný? Nie, on tam bol trošku dlhšie. To čo máš riedený s oným? Veď pozerám, či to máš 50 ku jednej. Vravím, že tam bol trošku dlhšie. Ale ty kokot, tak to vyzerá, keď zriediš oný do pilky benzín. A tak už tam bol nejaký rok a pol. Dúfam, že mi pôjde tá motorka. Po roku a pol. Fuj, štípe ma celá papula. Ja mám žuvačky, ak chceš. Mám zapalovačky, víš. Ohnivá šok bude. Však, to máš fakt ako do pilky. Poď ďalej, lebo ty teraz robíš kopec... Tak, a toto je koniec vlogu. Bé. Coming back to me, my heart is hung up on what used to be. Time moves on and then one day, ancient history. Give me just a little bit of time back, baby. Can't you see? Couldn't we just go rewind back, baby? You and me, what a shame. I think of all the years gone by. All the yesterdays for you and I, it was a flame back then, but oh my,
Matka Tu je kurva medveď, čo ti jebe, Ema. My nemôžeme ísť, lebo to je medveď. Dobre, sa ti leží? Vieš to dobre? Nie, zase som kamerovaný. Tu sa mi nečaká. Dobre. Nie. Tak to ma niekto nezve fotiť. Martin, čo si myslíš o mojich uškách? Ja? Dano. Ja tu spím na tomto metru štvorcovom. Nie. To nemôže sa nikto dostať. Ja tu spím na tomto metru štvorcovom. Ježišmarja. Vieš, ja tu ako? Máte ešte tam to? Dobre. Mal som nájsť domina, našiel som domina. Buvinka. Kurva. Co písti? Jebe vám, vidíš to vypití. Na zdravie, chlapi. Aj večera koňava, ešte si jak pustíte, nie? Vy dobie. Keby tu je internet do Na túto stoličku? Áno. To bola veľa. On to dobil. Moja stolička. Zomino mu opalil vlasy, normálne zobral sprej a zapal. Ako nová. Marko. Ahoj. Strašne zgrcal sa. Lebo som mal polievku v fazerovú na večeru a strašne som sa zgrcal, tak ty kokos, a neviem ako to nevyšlo toľko, nechápam. Pozri na tie bublinky. Kámo, ono to vystrelí. Áno. Kaj to pivo už nie teraz. Však tam budú vlasy už. Aj grecky, aj všetko. Aké bublinky? Kámo, pozeraj. V tej vode ono to je takže urobí. A ako chceš, aby to vystrelilo, keď je tá flaška otvorená? Ale nie vonka. Ako chceš, aby to vystrelilo? Ale nie vonka. Ako chceš, aby to vystrelilo, keď tá flaška nemá Vidíš zároveň? teraz. Ako Ohňostroj. Názor, Miško. Vystrelilo, keď tá flaška nemá zároveň. Kámo, ja ti hovorím, že to robí fontánku. Zvárať môžeš. Asi nestrieľa. Dano. Strieľa zbraň. Kámo, ja ťa postrelím. Že som si to inak nenaplánoval. Pozri sa, normálne. Trošku sauna. Dominko, kde máš saunu? Nemáš saunu. Ja si urobila. Tu je sauna. No do Ja sa rozhodala, aby ste videli, ako vaši žiaci napadá drevné právo. Cigarety
Pán profesor Vatala, váš žiak, váš syn, nevie napraviť dvere. Nespravíme si nič, ma. Strašne viac pokazil. Lebo ani, ale reálne, lebo... No a tak teraz to... Ty si teraz maturovala, hej? Ty musíš teraz proste vedieť, že... No? To musí byť túto. No? Takto. No? No, vidíš, napravil. super. Super žiak, maturant. No. Srandu si robím, Ema, srandu si robím. Žena, srandu si robím. Srandu si robím. Žiju si svoj disco příběh, je. Na. Ako ešte do sprčky pekne krásne. Máme zoriť, to by si chcela. Domino správma! Domino správma! Prosím ťa, správma! A ja správim teba. Počúvajte ma sa. Zajtra my budeme tak nám bude zle, počúvajte. To je piči. No je fakt. Tereska Gargulákovej svetok. Svoj disco příběh, je.